Ďalší deň v Číne, ďalší deň v čínskej reštaurácii. Čo si dneska dám na obed? Idem znova do mojej obľúbenej reštaurácie hneď vedľa mojho bytu. Akorát som prišiel trošku neskôr a všetko už je takmer vypredané a ponuka je naozaj obmedzená. A tak som si dal bôčik a takýto čínsky karfiol. Bôčik je na paprike a inak Číňania z papriky nikdy nevydávajú von zrniečka a považujú to za výmysel cudzincov. Sadol som si za stolík, vytiahol som si paličky a dal som si bôčik, svoj karfiol, samozrejme miska ryže k tomu ako prílohu, ale to není všetko, pretože som si aj objednal vypražanú šniclu, čiže rezeň. Minule ste sa pýtali na to, že čo to je šnicla, tak skrátka rezeň. A Číňania jedia rezeň s octom. Takto som si dal trošku octu a rezeň vám už nakrájajú Číňania, pretože ako inak by ste jedli rezeň s paličkami, že áno. A namočíte si takto do octu a jete rezeň. Chutí ako rezeň. Nič prekvapivé. Skrátka dobre. Celý tento obed stal 52 jenov, čiže 7 eur, či 150 českých korún.